Dobrý večer. Ďakujem. Sadnite si. Pani Marta z Levíc prišla do Bratislavy. Áno. A teší sa. No, jasné. No, čo by ste nám tak mohli povedať? Z Levíc pochádzate aj? Alebo tam ste sa nejak presťahovali? Odkiaľ ste? Tak vlastne tam už bývame aj 30 rokov, sa dá povedať. Uh-huh. Vo Zvolene sme bývali. Áno. Áno, a rodičia stavali v Leviciach dom, tak uh-huh. tam sme sa presťahovali. A som Levičanka. Áno, ja som jedináček, ale nie má značek. Jedináček, ale nie má značek? Ale nie má značek, mali ste tvrdú výchovu? Ale tak nie je tak, v pohode. No počkajte. No tak sa to zvykne hovoriť, nie, že jedináček má značek, hej? Že všetko dostane, že? A vy nie má značek? No, nie. Nie. Takže sama, nebolo vám smutno? Ale niekedy aj hej. Hej? A nechceli ste súrodenca? Mala som kamarátky. Hej, takže áno, ste toto. Áno, tak, nejako tak sa to kompenzovalo. Príjemné detstvo. Áno, jasné. Všetko v poriadku s rodičmi, revolty, puberte. Sem tam, čo by nie, boli. Áno, boli, no a potom ale teraz nie. Ste vydatá, alebo ako je to áno, s vami? Áno, vydatá, hej. Šťastne? No, hádam, hej. Hádam, hej. Už dlho? No, tak ja neviem, už 30 rokov, tak, tak to povedzte. Tak to už, to dosť dlho teda. To už je na poriadku. Deti? No, mám už dospelé deti, vlastne 3. 3 deti? Áno, áno, všetci sme ako spolu, uh-huh. bývame v jednom byte. Áno? Nikto sa nechce ani ženiť, ani vydávať. Tak musíte byť veľmi dobrá mama, keď držia sa vás ako kliešte. No, ja neviem, teda. A koľko majú rokov? Najmladšia má 23 a syn má 29. A fakt? Akože stále doma? A musíte stále variť pre všetkých? Áno. Fúha. Jasné. No to by sa mohli osamostatniť, nie? Mohli. Ráno sa osamostatní a večer prídu naspäť. No, ja som veľmi zvedavá. Aké bude pre vás toto stretnutie, aká bude vaša reakcia a verím, že teda to bude pre vás prekvapenie. Asi zrejme bude dosť veľké a snáď to bude príjemné. Držím vám palce. Ďakujem. Tak ahoj. Nepoznáme sa. Si naša sestra. Si prekvapená však. No, je to veľké prekvapenie pre teba aj pre nás, lebo sme ťa hľadali dlhé roky. Mama nám zomrela, keď ty si bola malá. A ona zomrela. Tak sme ťa hľadali a nie, nejako ťa nájsť. No ale, predsa sme ťa videli a máme ťa. Neviem, ako ty povieš, ako rozhodneš, ale je mi srdiečko na meste, aj sestre, že ťa vidíme. Neviem, čo povieš na to ty. To je veľké prekvapenie, vážne. Tak ja nemám srdce na mieste, lebo mne tak bije, že veľmi. To je prekvapenie, ale prekvapenie. Tak toto je, to je bomba. Pani Marta, vy viete o tom, alebo vedeli ste, že máte súrodencov? Nie. Vôbec ste netušili? Nie, vôbec, absolútne. Nie. Vaši rodičia žijú? Otecko mi zomrel. Ano? Mamička mi žije, áno. Viem, že otecko mal niečo také, volá kedy dávno, dávno. To viem, ale... bodka. Nič viac. To ale je trošku inak. Áno. Sedíte dobre, hej? Teraz ako ja mám úplne taký pocit, lebo vám musím povedať jednu vec. Tu sú dve sestry vaše. To sú naozaj moje sestry? Áno. Asi sa dozviete informáciu, ktorú ste sa nedozvedeli celý život a ktorú možno by ste sa neboli dozvedeli. Ja neviem, či mám právo vám ju povedať vôbec v tejto chvíli, ale zdá sa, že vy ste boli adoptovaná úplne malička, pretože mamička zomrela a vlastne celý život vás vychovávali vaši rodičia a tieto vaše sestry vás chceli vidieť.
tým, že ste boli adoptovaná, nemali informáciu, ako sa k vám dostať? Áno, počúvam. Porozprávame sa, keď môžeme, dobre? Jasné. Dobre? Jasné. Takže v tejto situácii sa vás opýtam len jedno, či tú stenu dáme preč. Jasné. Stenu dáme preč. Ahoj. Ja som Irenka. Ja som Irenka. Bola adoptovaná mamička, nám pomrela, keď si bola malička pri tvojom porode. A tamto je sestra druhá, dcerka, syn. Môžeme vás poprosiť? Poďte medzi nás. Aj tretia sestra vlastne. Si šťastná, máš deti, môže máš podobať. Bože môj. Ty čo? Podoba sa na mamu. Áno. Ja som Marta. Podoba je. Teším sa veľmi. Krásne, krásne, ďakujem. A toto si musíme vysvetliť. Áno? No, teraz nebuďte sklamané, ani jedna, ani druhá, ani tretia. To, ja mám pocit, že sa podobáte. Podoba sa na mamu. Na mamu sa podobá. Áno, podoba sa na mamu. My sme vám možno dnes nechtiac spôsobili obrovský životný šok. Ja sa vám ospravedlňujem za to, ale my sme vás na to nemali ako pripraviť. To je paráda. Ja si myslím, že naozaj, že to je paráda, že to nezmení nič na vašom vzťahu k vašej mame, jasné, ktorá bola celý život vašou mamou. Bože. Naopak, vy prichádzate k dvom sestrám, čo vo vašom veku, aj vo veku vašich sestier je podľa mňa bomba, skvelé, úžasné a fantastické. To je bomba na entu. Dievčatá, no držím vám palce, aby ste boli zdravé a aby ste sa stretávali. Takéto prekvapko sa nezažíva naozaj každý deň. A my sme tu takýto prípad ešte nemali. Takže všetko dobre. Držte sa. Ďakujeme, že ste prišli. Pani Petka, veľmi pekne vám ďakujem. Nemáte za čo, držte sa. Všetko dobré. Ďakujem. Ďakujem.